Reportáž zo všetkých oblastí a všetkých častí sveta vám aj dnes prinášame pri našom každotýžňovom putovaní po planéte. Verím, že si to užijete. Vítajte pri Svete 24. Sme radi, že ste si nás naladili. Sokoliarstvo patrí k našej histórii. Prvá zmienka o tejto činnosti na našom území sa datuje do dôb Veľkej Moravy. A sokoly ako svoj hlavný symbol majú aj naši futbaloví reprezentanti. Nie sme však jedinou krajinou na svete, v ktorej je sokoliarstvo tradíciou. Aj inde si ju posúvajú z generácie na generáciu a patrí k významným aspektom tamojšej kultúry, na ktorý sú ľudia pyšní. A to v krajine, ktorá v posledných týždňoch obsadila médiá, ďaká majstrovstvám sveta vo futbale. Áno, krajinou sokoliarov je Katar. Slovensko je vo všeobecnosti bezpečná krajina. Neleží v pásme aktívnych sopiek či v oblasti, ktorú postihujú hurikány, tajfúny, zemetrasenia, smrtiace tsunami. Naopak v Japonsku čelia obyvatelia takmer všetkým týmto hrozbám a ešte ďalším navyše. Zvýšené napätie medzi Čínou a Tajvanom a testy balistických rakiet v Severnej Kórei strach Japoncov vybičovali natoľko, že sa rozhodli aktívne chrániť. Spoločnosť vyrábajúca domáce miny protibombové kryty zaregistrovala výrazné zvýšenie počtu objednávok. Staršie ročníky si ho určite pamätajú, no a poznať ho bude už aj mládež. Moskvič sa totiž po vyše 20 rokoch vracia na scénu. Vizuálne sa od svojho predchodcu líši, je oveľa modernejší. Aj napriek tomu vyvolal rozruch, pripomína totiž model inej automobilky. V Moskve s novým Moskvičom majú smelé plány, chcú mu prinavrátiť zlašú slávu. Jazero, ktoré bolo kedysi pýchou pôvodných obyvateľov Strednej Ameriky, je dnes jedným z najznečistenejších miest v tejto časti sveta. Hory odpadkov sem prúdia z hlavného mesta, ale aj z okolitých krajín. Jedinou záchranou vodnej nádrže sú miestni obyvatelia, ktorí so znečistením bojujú vlastnými rukami a denne vyberajú z jazera tony odpadu. Kto miluje módu, históriu a astrológiu, si teraz príde na svoje. Francúzska luxusná značka predstavila novú kolekciu na mieste, ktoré je jedným z najväčších historických klenotov a zároveň plné záhad. Priamo pred egyptskými pyramídami predviedli 75 modelov, ktoré už teraz udávajú trend na budúcu jeseň. Aj dnes prináša Svet 24 zaujímavé témy. Zavedieme vás na rôzne miesta, aj tam, kam by sme sa bez kamery asi nikto nedostali. Poodhalíme vám problém jednej metropoly a bude toho o mnoho viac. Pustíme sa do ďalšej nádielky reportáží. Rozprávkové prostredie so zasneženými horami, stovky kilometrov z jazdoviek, komfortné ubytovanie priamo na svahu a možnosti pre všetkých zimných nadšencov. Také sú Savojské Alpy, v ktorých sa lyžuje až do mája. Ani toto Biele kráľovstvo sa však nevyhlo obmedzeniam súvisiacim s energetickou krízou. Návštevníkov čakajú pomalšie lanovky, menej umelého snehu a nižšia teplota vo vnútorných priestoroch. Aj napriek tomu sa prevádzkari pripravujú na miliónové účty. New York sa neoznačuje iba ako mesto, ktoré nikdy nespí, alebo veľké jablko. Prislúcha mu aj menej honosný názov – mesto potkanov. Legenda hovorí, že ich je tam toľko ako obyvateľov, teda takmer 9 miliónov. A hoci to štatistiky nikdy nepotvrdili, pravda je, že tieto hlodavce sú všade a stále ich pribúda. Pokusy o ich vyhubenie sú dlhodobo neúspešné a úrady sú už zúfalé. Preto sa rozhodli vytvoriť špeciálnu a dobre zaplatenú pozíciu a hľadajú riaditeľa úradu pre boj s potkanmi. Vodičov a aut na cestách pribúda a spolu s nimi rastie aj počet dopravných nehôd. Štatistiky nepustia. Pravdepodobnosť, že čerství mladí vodiči spôsobia dopravnú nehodu, je 4-krát vyššia ako pri skúsených šoféroch. Ak má navyše mladý vodič diagnostikovanú poruchu pozornosti spojenú s hyperaktivitou, ktorú poznáme pod skratkou ADHD, je táto pravdepodobnosť vyššia až 8-násobne. A to už je na zamyslenie. V Spojených štátoch preto prišli so špeciálnou autoškolou, ktorá pomáha spomínané desivé percentá výrazne znížiť. Chodiť po kanáloch nie je nič príjemné, ide však o veľmi dôležitú úlohu. Práve vďaka kontrole a čisteniu kanalizačných potrubí sa odpad nezasekne v jednom úseku a veľké mestá s priechodnými kanálmi sa vyhnú ničivým záplavám. Ľudí, ktorí sú túto prácu ochotní robiť, je však stále menej. Preto ich vo viacerých kútoch sveta nahradili roboty. V Japonsku zašli ešte ďalej a do kanálov vypustili robota s končatinami, ktorý dokáže zvládnuť aj náročnejšie terény. Vôňa perníkov, polevy a zdobenie, aj to je súčasť príprav na vianočné sviatky. Americký umelec, bývalý šéf-kuchár, sa pripravuje 370 dní vopred.
Počujete dobre. Skutočne viac ako rok Johnovi Lovičovi trvá, kým vytvorí celú dedinu z perníka. Túto vášeň v sebe objavil pred takmer 30 rokmi a je jej verný dodnes. Asi neprekvapí, že u ňoho v pivnici nenájdete nič iné, iba asi tak 2000 perníkových domčekov. Dnešný Svet 24 máme za sebou, veríme, že ste sa nenudili. Budeme tu aj o týždeň, priamo na Štedrý deň s vianočným špeciálom. Dovtedy sa majte krásne, prajeme vám príjemné predvianočné dni. Dovidenia.